Tak, láska, ešte raz, dúfam, že naposledy. Ti želám všetko len to najlepšie z celého srdiečka, aby si bol stále taký istý, ako si, aby si sa nemenil a aby si poriadne dneska túto slavu užil. Ľúbim ťa. Nazdar, Pali. Chcem ti zablahoželať veľa zdravia a šťastia. Love a lásku už máš. A aby sme sa tu takto stretli aj o ďalších 40 rokov. Pali. Do piči, 40 rokov za nami, 140 pred nami. Kto by to bol povedal, že kurva? Ale slova sú zbytočné, však história hovorí vácej, spomienok je veľa. Veľa spomienok ešte pred nami, hádam. Však tak čo už, no, olap. Všetko najlepšie k tvojej 40-ke, konečne si ma dobehol. Asi rovnako starý kokot ako ja. A máš zase rovnako staré skúsenosti ako ja. Tak ešte raz všetko najlepšie, ešte najbližších 140 rokov sa aspoň dožiť. Čau. Ahoj, Braško. No, napriek tomu, že si môj mladší brat, zdá sa, že už nie si najmladší. Ale neboj, to si najväčší fešák. Minimálne v Nových Zámkoch. Želám ti všetko najsamotšie na svete, no samozrejme hlavne zdravie a zdravý úsudok pri výbere ľudí, ktorých pustíš do svojho života. Myslím, že všetko ostatné máš, tak všetko najľúbim ťa, koňa. Ahoj, Palko. Čo si budeme klamať? Starý kokot si ty, 40 máš. Tam aj neviem čo. Či zdravie prijať, šťastie, no hlavne pevné kosti. Ešte ti prajem, aby si narastol nejaký ten centimeter, nech sa ti darí. Táto osoba to celé spáchala. Ja za nič nemôžem. A schudni. Schudni hlavne, dobre? Drž sa, čau. Šéf môj, želám ti k narodinám všetko, len to najlepšie a najkrajšie. Buď hlavne zdravý a šťastný. Šťastie v živote to najdôležitejšie a dobieháš ma. Tak si pekne uži to svoje jubileum. Ale no tak prajem ti všetko len to najlepšie k narodinám, nech si zdravý, šťastný, plný radosti, nech si stále taký mladý sympatiák a nech ti ešte dlho stojí. Ahoj. Tak teda, Palino, včera bol môj deň, dnes je tvoj. Všetko najlepšie ti prajem k narodinám. Hlavne veľa, veľa takýchto rán ti prajem, akých mám ja. Dlhé, dlhé roky. Pohár si nevšímaj, umyť nie je čas. Máme inú prácičku ráno. Takže aj tebe veľa takýchto plnohodnotných rán prajem. S separátom. Milý Paľo, dovol mi, aby som ti v rámci svojej obednej prestávky na tejto krásnej sihoti, ktorú si určite pamätáš, kadiaľ sme chodievali ako malí chlapci na tréningy. Síce veľkí hokejisti a veľké hviezdy nás nevyrástli, ale o to väčší kamaráti sa z nás stali. Preto mi dovol ti zablaželať k tvojim 40. narodeninám hlavne pevné zdravie. Nech sa ti darí, nech si šťastný a nech nemáš nepriateľov. KF, žiadny to klon. Ti praje to Mike. Čau, Palo. Zdravus, Palinko, všetko najlepšie k tej 40-ke. Pôjdeme si zohnať coby 20 a budeme klopiť zákrutý, ako vtedy. A ešte máme veľa času, tak musíme to niekedy dať. Tak ešte raz všetko najlepšie a drž sa. Čau, Pali. Som rád, že ti môžem takýto spôsobom zagratulovať tvojim krásnym narodeninám. Hlavne ti prajem tu zdravie, šťastie. A človek si pri takýchto príležitostiach uvedomí, ako ten čas letí. Nezabudnem, 20 na usáďa, vo dvoroch akcia. Následne 30-ka v posílke, hops, a už zase ďalších 10 rokov. Drž sa, buď šťastný, čau. No čaute, vajčáci, ja vás takto najprv pozdravím úplne všetkých, ktorí tam teraz sedíte a pozeráte sa na toto. Ja len som chcel, že vám sa tam robia tie vrásky do matere aj tie šediny. Paľo, tebe asi viacej trošku, ale teda je to hlavne o tebe, kámo. Pali, vítaj v klube 40-tníkov. Už si dobehol mňa aj Mira a neviem, kto tam ešte všetko sedí s týmto vekom Tominke.
Tomike, ale ten tam momentálne nesedí, ten je na hokeji, ale mal by sa pridať, takže uvidíme. A hlavne buď zdravý, hlavne buď šťastný, hlavne buď ľúbený do toho budúcna. A nech sa ti plnia všetky tvoje sny, ktoré si si vytýčil a za ktorými si kráčaš. A ja tak naozaj veľmi strašne rád spomínam na tie časy, ktoré sme spolu zažili. Či už s tebou, alebo aj tam s tými ostatnými, kokos, to bolo pičovým, čo? Ja aj možno na to aj teraz pospomíname, nie možno, ale určite. Takže ešte raz, Pálko, všetko najlepšie, hlavne veľa zdravíčka, šťastička, lásky. A uži si tento večer a uži si tento darček, ktorý budú môcť s tebou absolvovať, podľa ktorý žiaľ nie, ale hlavne si ho uži, poriadne si ho uži.